Alžbeta Bátoryová. Narodila sa v roku 1560. Jej rodičia pochádzali z rovnakého rodu, ktorý sa vyznačoval krutými a prudkými povahami. Alžbeta nebola výnimkou. Ba stala sa najznámejšou vrahyňou Slovenska. Ako 15-ročná sa vydala za Františka Nádaždyho. Mali spolu 5 detí, ale dve z nich zomreli ešte ako malí. František Nádaždy bol blízkym priateľom Juraja Turza, palatína Uhorska a hlavného župana Oravy. Pred smrťou mu zveril do ochrany svoju rodinu. Bátorička mučila mladé dievčatá nepretržite 25 rokov. Pri týraní mala v obrube pálenie horiacimi sviečkami či rozžraveným železom, pichanie ihlicami i polievanie studenou vodou. Niektoré dievčatá prežili. Jej obete sa však počítajú v stovkách, niekedy aj v tisícoch. Mala niekoľkých pomocníkov. Jan Ujvári, nazývaný Ficko, Dorota Sentešová, Ilona Jová boli neskôr odsúdení na smrť. 29. decembra 1610 Alžbeta Bátoryová sa znovu oddáva katanstvu. Juraj Turzo, jej ochranca po smrti manžela, neočakávane prichádza na kaštieľ. Nič netušiacu tyránku práve prichytil. Bátory! Odvádzajú na hrad. Na Čachtickom hrade trávi svoje posledné 4 roky života v spoločnosti štyroch stien. Navštíviť ju mohli len príbuzný, kazateľ a stará žena s jedlom.